Robil som v Anglicku. Holandsko. Tenerife. Naučil som sa jazyk, ale nikdy som sa tam dobre nečul. Začal som robiť v Deutschmane. My v Deutschmane sme parádna partia. Poutoríme, porobíme i posrandujeme. I hýbeme sa k lepšiemu. Chodíme po team buildingoch a každý z nás utvorí takým cudzím jazykom. Deň dobrý. Čes, Radek, chlapci, jutre chata placi? Jasné, že platí. Tak sme sa dohodli. Výborne. V Deutschmane môže zažiť čokoľvek, o čím všetci ani nesnívalo. Napríklad môže byť hviezda vo filme Kávej. Budeš hvízda! Bo znáš, to tá kávej najlepšie smakuje doma s tými, co ich mocno ľubíš. Tá rob a ži na východze, bo chyba čo to môžeš aj ty zo Strebišova. Tak ešte pridaj ku nám, bo najlepšiu a parádnu robotu nájdeš v Deutschmane, Trebišove. Čaute.